Natália Nemetová pri mikrofóne. Naty, ty si ako trávila leto? Snažila som sa oddychnúť viac menej s rodinou, s priateľmi. Podarila sa mi dovolenka, čo som veľmi rada, a oddychovala som, užívala som si čas pre seba, čas s priateľmi, priateľom, rodinou. Teraz si zmenila pôsobisko, ako je na novom? Zatiaľ som spokojná veľmi, trénujeme, zatiaľ s babami sme si sadli aj po hadzenárskej stránke, aj po ľudskej, čiže sa teším a uvidíme, čo ešte priniesie ďalšia táto sezóna. Už sa aj učíš pomaličky maďarčinu, ktorá je taká pre baby z Dunajskej Stredy, na ňu sú vlastne zvyknuté? Snažím sa, dostala som od bývalej spoluhračky slovník, takže učím sa, ale ide to ťažko, ale snažím sa niečo pochytiť aj od bab, ale uvidíme, čo to prinesie. Vždy, keď som sa rozprávala s nejakou dunajskou strečankou, tak svorne všetky tvrdili, že to absolútne nie je problém, že vy sa dohovoríte, že proste každá tam prinesie niečo svoje. Teraz bude celkom aj silná konkurencia na ľavej spojke. Koľko vás tam je? Tak ťažko povedať, asi 2-3, ale budeme sa podporovať, čiže neberiem to ako nejakú konkurenciu, hráme za jeden tým, takže teším sa a doprajem každej, čiže sme jeden kolektív, takže teším sa. No ja si myslím, že ty si svoje zastaneš aj v obrane, takže možno, že vás bude tréner nejako striedať, nejako točiť. Ozaj, aký tréner je Viktor Debre, lebo mne je strašne sympatický. Je zatiaľ, ako veľmi sme nenahovorili toho a vždy to máme s prekladateľkou, s SOU, takže nám tlmočí, ale ako zatiaľ je tak zlatý a uvidíme, čo počas zápasu, ako sa bude chovať, tak toho preverí. Tak uvidíme zajtra máme pripravený zápas, tak sa teším.